Lebo celkovo si myslím, že to máme tak čudne nastavené v tomto svete, že keby sme si od malička dávali slobodu inklinovať k tomu a ísť tou cestou, čo máme nejak vnútorne nastavené, že v tom sme najlepší, že by sme opreli ten rebrík o správnu budovu, tak by sme prirodzene boli šťastní, lenže nám sa tie kritéria šťastia inak presunuli. Šťastný si, keď si bohatý, úspešný a vplyvný, to znamená, že všetci by sme mali byť asi advokáti, asi by sme mali byť populárni v showbiznise, alebo by sme mali byť hokejisti, ale v podstate človek vnútorne nevždy ide tou cestou, že by tam naozaj bol šťastný. Takže asi by bol základ sa takto nejak uvoľniť, urobiť si vlastný odstup od seba a priznať si, že možno by som bol fakt skvelý murár a nemusím ja byť generálny riaditeľ nejakej firmy. A preto je možno dobre ísť sa pozrieť a stretnúť s ľuďmi, ktorí si myslím, že sú šťastní v tom, čo robia a nerobia to len pre tie peniaze. A myslím si, že keď človek je šťastný v tom, čo robí, tak prirodzený vedľajší produkt je úspech. To môže byť aj peniaze. A človek by mal byť šťastný celkovo v živote, lebo nedá sa byť šťastný v živote a nešťastný v práci. Ak to je šťastný v živote, tak to preniesie aj do práce. Tak sa príďte pozrieť. Na strašne veľa šťastných ľudí.